Dobrý den. Vítejte u dalšího dílu podcastu Vím jak. Jsem Jiří Bréda z mise Hero a pomáhám společnostem, aby se jim velké změny povedly. Velké změnové projekty vyžadují nejenom jasný směr, koordinaci a zavedení do běžných procesů, ale ve svém počátku hlavně komplexní a precizní pochopení nutných kroků, vedoucích právě k tomu, aby se změnový proces povedl. A přesně tímto se zabývám já a tým v misi Hero. Změna ve firmě je komplexní úloha s celou řadou specifických problémů, na které je dobré si přizvat i další odborníky. A jedním z takových odborníků je i Vladislav Sochanič. Doktor Vladislav Sochanič je vystudovaný ekonom a manažer. V současnosti působí jako CEO a COO inovativně technologické společnosti Humidev, se kterou se svým společníkem loni umístil mezi top 5 inovativními podnikateli Slovenska. Dokázal vytvořit zcela nový typ ochranné technologie, sloužící na ochranu různých kovových povrchů a typů elektroniky. Vladislav má bohaté zkušenosti s procesním, personálním a projektovým managementem, což však sebou kromě úspěchu či uznání okolí přineslo i temnou stránku. Ve 22 letech vyhořel. Přestože důsledky pociťuje dodnes, naučil se jaksi nastavit work-life balance a starat se o své duševní zdraví, přičemž tímto směrem vedl a vede své studenty a týmy, se kterými spolupracuje ve své vlastní společnosti, ale i jinde. Já tě tady vítám, Vlado, ahoj. Ahoj Jirka, zdravím. Prosím tě, ty jsi přišel do našeho podcastu Vím jak s tématem Vím, jak nenechat vyhořet sebe a svůj tým. Ano. My než se jako ještě dostaneme k tomu tématu, je možný, že někteří naši posluchači vlastně nevědí, co to je to vyhoření. Jo? Co to je? Je to jako stres nějaký větší, nebo jenom, kdybys to mohl jako osvětlit? Jasné. Ono, veľa ľudí si teda myslí, alebo spája si ten syndrom vyhorenia so stresom, ale to sú dve rozdielne veci. Ten burnout, alebo ten syndrom vyhorenia, ja to považujem za modernú chorobu, pomerne z môjho pohľadu vážnu, aj kvôli tým technologickým zmenám, ktoré nastavujú, ktoré teda prichádzajú, procesy, inovácie a tak ďalej. Je oveľa väčší tlak na ľudí v podnikoch. Typický príklad, skúste si vygoogliť, čo ste museli splniť, ak ste chceli ísť napríklad na olympiádu v atletike v 80. rokoch a čo musíte splniť teraz. To je úplne skok neskutočný, fyzický a mentálny. No a v podstate ten syndrom vyhorenia predstavuje akýsi totálne psychické, ale z môjho pohľadu aj fyzické vyčerpanie. A ten rozdiel medzi stresom je ten, že po strese sa viete nabiť. Jednoducho, ak pociťujete nejaký zvýšený stres nejakú dobu, tak väčšinou to na sebe cíti to vaše okolie, jednoducho ste podráždení, unavení a tak ďalej. Ale potom si dáte 3 dní pauzu, ja neviem, idete niekam na výlet, alebo si prečítate dobrú knihu, proste to od seba otlačíte a je to zrazu v pohode. Tej baterky sa dobijú. V prípade vyhorenia je to o tom, že ste niekoľko mesiacov, možno aj rokov nepoužiteľní. Môžete robiť, čo chcete. Môžete, ak k tomu už dôjde, môžete cestovať, môžete, venovať sa svojim koničkom. To je jedno, čo robíte. Jednoducho dokonca ani do tých nebudete mať chuť. Tam je totálna vyčerpanosť a strata chutí do všetkého, úplne do všetkého. Čiže tam si to vlastne nemáte ako nabiť, lebo jednoducho nechcete a nemáte na to silu ani energiu. My se k tomu ještě dostaneme, jo? Protože ty máš nějaký tipy nebo doporučení pro naše posluchače, co s tím dělat. Ale jak vlastně ty si vyhořel? Jo? Jak se to stane, že člověk v 22 letech prostě najednou... No, ono to je strašne smutné, keď si to... Ja to poviem na rovinu, ja to väčšinou, keď sa ma na to ľudia pýtajú, je to smutné, ak to povie človek v 22 rokoch, že vyhorel. Keď to aj niekomu poviem, tak väčšinou sa stretávam s tým, že ten človek mi buď neverí na začiatku, alebo skamenie, alebo jednoducho nevie, ako má v tej chvíli na mňa reagovať. No a mne sa to stalo v tom, alebo kvôli tomu, že to nebolo len prácou. Bolo to teda spôsobené aj mojou prácou. Totižto ja vlastne pracujem, odkedy to u nás je legálne, aj odkedy to nebolo úplne tak legálne. Jednoducho som mal nejaké brigády a tak ďalej. Pracoval som, v Tesku som vykladal tovar, robil som čašníkom, mal som riady a potom som sa nejako dostal do takých tých procesných a manažerských pozícií, kde som mal na starosť väčšie a menšie projekty a v pomerne dosť mladom veku. Čiže vlastne v čase, kedy moji rovesníci išli zo školy, na diskotéku alebo do baru na pivo, ja netvrdím, že ja som to nerobil, ale vo väčšej miere som sa ja venoval škola, firma, škola, projekt a tak ďalej a tak ďalej.
No a bolo to teda spôsobené aj tou prácou, ale bola to aj kombinácia nejakých mojich osobnostných charakterových črt. Ja som dosť veľký perfekcionista a netrpezlivý človek a pociťujem stres v prípade, že veci sa nehýbu dostatočne rýchlym tempom. Aj keď normálnemu človeku to príde, že veď to nemôžeš očakávať, že teraz sa to stane takto. Ja to vidím trošku ináč. No a toto bola taká kombinácia týchto dvoch faktorov, čiže moja osobnosť, práca a plus. Lebo mnoho ľudí si myslí, že môžete vyhorieť z práce, iba z práce, ale nie je to tak. Vy môžete vyhorieť aj emočne v prípade, že máte okolo seba, ja ich volám takí, že to sú takí toxickí ľudia, ja ich volám, že upíri. A v podstate u mňa sa tam stretol aj tento faktor, že v tom momente, kedy som mal neskutočne veľký stres z práce, plus do toho tie moje charakterové črty, tak som bol v tej chvíli obklopený ľuďmi, ktorí, ja neviem, proste vás podkopávajú alebo neustále vám dávajú najavom, že môžete sa snažiť ako chcete, jednoducho aj tak to je zlé a tak ďalej, vyciciavajú z vás energiu, svoje problémy hádžu na vás a tak ďalej. Čiže to je taký koktail, taký úplne, že ako z knihy, by som povedal, na vyhorenie. Čiže takto sa mi to vlastne stalo. Takže ty si vlastne ako makal a ešte proste seš precizní člověk, který prostě chce, aby to bylo dokonalý. Presne tak. A ještě si měl kolem sebe lidi, kteří prostě jak neděláš, jako že nemakáš, nebo presne, ale, a to jako, ale tady je problém, tak to vyřeš. Takhle to nějak bylo? Áno, presne tak. Presne o tom to bolo. Teraz s dostupom času to vnímam tak, že to bola aj celkom dobrá skúsenosť, lebo niečo mi to určite dalo, však možno sa ešte potom k tomu dostaneme, ale bolo to presne tak, ako tvrdíš. Jednoducho, nech sa dialo čokoľvek, tak vždy sa tam naskytli nejaké veci v štýle, že mohlo sa to spraviť lepšie, alebo jednoducho už to malo byť dávno spravené a keď máš 21 alebo 20 rokov, tak ty nemáš reálne 30-35, kedy vieš zhodnotiť, že nie, to je hlúposť. Ty na mňa len zbytočne tlačíš, pretože vidíš, že to viem a proste žmýkaš ma. Vtedy som to nevedel. Ja som to naozaj bral tak, že OK, tak ešte musím zavrať ešte viac. Do toho tam bola škola, ja som vlastne vtedy študoval. Čiže to bol zase tlak, ale to nebol taký, že tlak, že z rodiny. Oni ma netlačili do štúdia, ale boli tam tie očakávania. Proste ja som z našej rodiny jediný, ktorý má vlastne najvyššie vzdelanie, čiže až to doktorantské. A to tam potom cítite aj takúto zodpovednosť, keď prídete domov a vaša starka úplne, alebo starky je hrdý a otec takisto napríklad. Čiže to je akože je to milé. Ale na druhej strane to tiež na vás trošku vytvára taký ten, že nesmiete ich sklamať. Nesklamať tú rodinu. Presne. Presne. Ako, mňa to aj bavilo popravde, to štúdium. Ja sa rád vzdelávam, ale aj tak proste to cítite jednoducho. Keď príde nejaká ťažká skúška alebo niečo, vy viete, že ste pripravení, ale stále máte v hlave niekde vzadu, že musím to spraviť, lebo proste keď má výrazia kvôli tejto jednej skúške, tak to... Hele, my jsme se teď s kamarádem bavili o tom, jestli jsme vyhořeli nebo nevyhořeli a kdo a tak dále. A víš co, možná první takový dobrá rada od tebe, nebo tip, jo. Jak jsi to vlastně jako poznal, že to přišlo? Já kolikrát jsem v obrovském tlaku pracovním a říkám si, to už je ono. Jasné. Ale ty máš tu zkušenost určitě. To znamená, jak jsi to poznal, že najednou teda fakt si jako vyhořel? Jak to poznají ty naši posluchači? Jasné. No, ja si úplne presne pamätám. Úplne presne si pamätám na ten deň, kedy som si 100% overil, že som vyhorel. Tie príznaky tam boli už predtým nejaké. Vlastne deň predtým, než sa mi to stalo, keď som vlastne išiel do práce, tak tesne predtým, než som mal vojsť do kancelárie, tak som dostal takú úzkosť. Jednoducho som sa zastavil a reálne som nevedel, že či mám vojsť alebo sa mám otočiť a odísť. Ale nebolo to také, že proste normálne som strnul. Jednoducho som ostal stáť pred tými dverami, začalo mi strašne rýchlo byť srdce a mal som pocit, ako keby, ja neviem, ako keď idete prvýkrát na rande s niekým, koho máte strašne veľmi rád, ale v úplne negatívnom garde, že presne naopak zle som sa cítil. Ako odpor, jo? Úplný odpor. No a potom na druhý deň, ono to priebehu dňa potom prešlo nejako. Ja som vlastne prišiel na byt, ľahol som si spať a vlastne ráno, keď som sa zobudil, tak som sa nebol schopný postaviť z postele a nebol som schopný, vlastne zobudil som sa na to, že mi zvoní telefón a dostal som panickú úzkosť z toho, že ho mám zdvihnúť a ísť riešiť nejaké veci. Aj keď som vôbec nevedel, že o čo ide, nevedel som, či mi volajú z domu, či z práce, ale hneď prvé, čo mi napadlo je, že jednoducho
niečo musím ísť riešiť a ja som jednoducho nebol schopný sa postaviť a mal som pocit, že neviem, že sa prepadnem niekde 100 kilometrov pod zem. Aha. Jaké tam ještě byly pocity? Zkus to popsat. Třeba se někdo zažívá, víš, že říká si, jsem slabý. Jasné, strach, úzkosť, sklamanie, neviem, ľútosť. To boli asi také tie pocity, ktoré som úplne vtedy cítil. Bol som takto, v prvom momente to bol neskutočný strach. Kvôli tomu, lebo som absolútne nevedel, čo sa so mnou deje. Ja som naozaj jednu chvíľu premýšľal, či náhodou nemám infarkt alebo niečo proste. Ale potom to už bolo také, že vlastne 3 dní ja som sa nepohol z bytu, vôbec nikam som nešiel. Začal som teda premýšľať nad tým, že prečo, čo, ako, čo sa so mnou deje, prečo sa tak cítim. Ja som sa totiž to dosť venoval psychológii pri štúdiu, čiže, a to je druhá vec, to je tiež také, že keď sa tomu rozumiete a potom si sám sebe robíte diagnostiky a vyjdú vám také veci, že neviete, že máš všetky nemoci, psychické. Úplne všetky tieto, presne psychické choroby úplne, anamnézy a tak ďalej. Kromě horečky omladnic prostě, kompletně. No, presne tak. Čiže ale vlastne potom, keď to začalo po týždňoch a po mesiacoch otupievať, tak to bolo hanba. Cítil som hanbu. Potom tá hanba prešla do sklamania a potom do hnevu. A potom to bola únava. Čiže to bolo strach, hanba, sklamanie, ľutosť, únava. Tak toto so mnou išlo. Hele, co přítelkyně, kamarádi, jak tady ty osobní věci, jaký to na to mělo vliv? V tom čase som nemal priateľku. A čo sa týka kamarátov, tak ja som s nimi nekomunikoval. Ja som sa úplne odmlčal. S rodinou som tedy komunikoval tak, že tak to som si nemohol dovoliť s nimi nekomunikovať, hej, lebo oni by boli schopní sáhnuť do auta a prísť. To akože možno by si myslel, že sa mi niečo stalo, ale takto. Tých kamarátov, ktorí som mal vtedy okolo seba, tak veľa z nich bolo v zahraničí, veľa z nich bolo mimo toho mesta, kde som bol ja a jednoducho som sa odmlčal. Oni vedeli, že ja veľmi veľa pracujem a že som dosť zaneprázdnený. A napriek tomu, že mi volali, napriek tomu, že mi písali, tak ja som jednoducho s nikým nekomunikoval. Vtedy som sa uzatvoril sám do seba. Teraz so stupom času, keď nad tým premýšľam, kvôli čomu, tak asi to bola aj tá hanba, že som sa jednoducho hanbil s nimi rozprávať. Ale nie je to úplne jednoduché. Teraz so stupom času to berem ako osvetu a skúsenosť, ale vtedy to nebolo úplne jednoduché. Proste povedať tomu človeku, že pozri, odpálil som sa v 22 rokoch. A druhá vec je, že s rodinou napríklad, aj keby, že to chcem riešiť, tak neviem, či by ma pochopili, pretože moja rodina je stará škola, oni proste vyrastali v tvrdej drine, kedy starostlivosť o zvieratá a tak ďalej, to sú proste, môj otec je chlapec z dediny a tak ďalej, vojak, bol na vojenskej škole a oni by to vzali tak, že sú prepracovaní. To je také, že asi by tomu nerozumeli, že takými vecami som si vtedy prechádzal a tá situácia aj v mojej rodine nebola ideálna v tom čase a jednoducho som nechcel som prikladať nejaké ďalšie starosti môjmu otcovi alebo mojim starým rodičom a tak ďalej, tak som si proste povedal, že to musím to nejako zvládnuť sám. Presne tak. Ale a za co si sa vlastne styděl? Jako, že si to nedal? Presne nebo... tak. Fakt? Presne tak. Toto bol ten problém, že jednoducho som sa hanbil za to, do akého stavu som nechal samého seba aj druhých ľudí, aby ma dostali a hlavne, ale oveľa viac som sa hanbil za to, že som to jednoducho nedal. Že som proste, ja som sa cítil, ako keby som prehral. Jo, jednoducho. Rozumiem. Lebo v tej chvíli ja som naozaj nevedel, že čo budem. Vedel som teda, že k tým projektom, ktoré som mal vtedy, sa už nevrátim, ale napríklad nevedel som, či doštudujem. To bolo tiež také, že vlastne nevedel som, či mám odísť niekam preč, úplne, že ďaleko, aj nad tým som premýšľal, že sa jednoducho zoberiem a odídem niekam do zahraničia, ďaleko na nejaký čas, úplne od všetkých preč. Nevedel som, čo bude. A vzhľadom na to, že ja
som známy tým, že asi veci plánujem. Aj preto som dnes meškal 30 minút. Čiže, ale no teda aj vzhľadom na to, že asi veci plánujem, tak to bola katastrofa. Jednoducho, keď nevieš, čo bude. A nie, že o mesiac, o rok, ale zajtra, pozajtra. To bolo, no pre mňa to bola úplná katastrofa. Čiže ja som sa vlastne odmlčal a vlastně si přestal komunikovat s tím světem, vlastně si stabil v sobě a hledal to vlastně v sobě. Možná teďkom pro ty naše posluchače, zase přichází ta chvíle, ty si se z toho dostal, dá se říct? Je to tak? Nebo áno. Ja pociťujem následky dodnes. Ak človek raz vyhorí, ale že reálne vyhorí. Lebo niekedy, keď počúvam, keď mi človek povie, že mám pocit, že vyhorím a pritom viem, ako funguje, tak sa väčšinou len pousmejem a poviem mu, že daj si pol dňa pauzu, chod si zabehať a uvidíš, že to bude v pohode. Ale keď človek naozaj vyhorí, tak ja nemám rád také tie kampane, lebo aj vzhľadom na ten home office napríklad, ktorý teraz nabehol, tak to duševné zdravie sa nejako dostáva akože viac návonok, ako tomu bolo doteraz. Aj keď strašne málo, ale viac sa o tom hovorí a mnoho ľudí na tom stavia biznis. A zachytil som také reklamy, keď niekto povie, že máte syndrom vyhorenia, my vás z toho dostaneme. No nedostanú vás z toho. Nikdy sa z toho nedostanete. Možno po niekoľko desiatok rokov áno, ale to by ste museli zmeniť úplne životný štýl a hlavne zmeniť osobnosť. Tu môžete nejaké charakterové črty alebo nejaké návyky zmeniť, ale osobnosť veľmi ťažko, len tak zmeníte. Ja to viem veľmi dobre. A ja to vlastne pociťujem dodnes v tom zmysle, že môžem povedať, že som sa z toho vyhrabal, ale neviem, či budem môcť niekedy povedať, že som sa z toho dostal. Ono se to u toho vyhoření, no tak jako se to říká, nebo prostě ta realita je, že vlastně se z toho vlastně nedá dostat, že to má člověk jako potom už pořád. Přesto, jo, nějak ty se z toho dostal. Ano. Můžeš dát nějaký tipy nebo doporučení vlastně našim posluchačům, kde víš, jak v podstatě se nenechat vyhořet. Co máš, nebo co mohu já dělat v případě, že třeba ty příznaky jako vnímám, jsem někde na začátku. Můžeš prosím nám dát nějaký doporučení? Áno. No, prvé doporučenie by bolo, aby si nerobil to, čo som robil ja. Čiže ten popis toho, co sme teď videli. Čiže to, ako som to riešil. A so stupom času to vnímam tak, že to bolo trošku aj šťastie, že som sa z toho vyhrabal. Vzhľadom na to, že som sa uzavrel sám do seba, a to je úplne najhoršia vec, ktorú v tej danej chvíli môžete spraviť. Ak človek je totižto emocionálne slabší alebo emocionálne labilnejší, tak to práve, že môže mať oveľa horšie následky pre neho, než to len to, že on sa nejako sám so sebou vysporiada a sa z toho dostane. Čiže ja jednoznačne odporúčam zdôveriť sa s tým najbližším kamarátom. To neznamená teraz, že musíte prísť na Facebook a dať o tom storku alebo status, že vyhorel som niečo super. Lebo to nie je nič super. Ťažko sa o tom hovorí. Mnoho ľudí to bude brať asi tak ako ja, že sa budú cítiť zahambení alebo sklamaní sami zo seba. Ale treba o tom rozprávať. Treba určite vyhľadať odbornú pomoc. Teraz nemyslím rovno psychiatriu, ale úplne stačí aj psychológ. Treba prehodnotiť určite svoj vzťah k práci. Pretože ja som si vlastne uvedomil, že práca by nemala pre žiadneho človeka byť jeho pánom, ale mal by to byť prostriedok, cez ktorý dosiahnete to, čo v živote chcete. A ak sa necháte ovládať či už iným človekom alebo prácou, tak je to zlé. Jednoducho už ste jednou nohou niekde inde, kde ste chceli byť. A ja rozumiem, že ak má niekto hypotéku napríklad, teda má hypotéku, rodinu, ženu a tak ďalej, zarába, musí to platiť, že on si povie, že no, tebe sa to ľahko hovorí. Hej. Ale ja by som to prirovnal napríklad k autu, že ak idete z Bratislavy do Prahy, napríklad na aute a niekde, ja neviem, za Bratislavou vám začne blíkať kontrolka, ktorá vám jasne napovedá, že to auto do Prahy nedôjde, kým nedotankujete, tak vy môžete to auto prosiť, že vydrž, určite to dáme. No nedáte to. Jednoducho, to auto vám zastane a koniec. A už sa nepohnete. A presne takto je to s telom, že vy si môžete proste nahovárať, že to dám, to zvládnem, to cítim, lenže telo nie je stroj. A na stroj viete vymeniť nejakú súčiastku alebo niečo, ale ak sa vám niečo pokazí v tele, tak to už nenahradíte tak plnohodnotne, ako by ste to spravili pri stroji. Možno ešte lepšie, keď to tam vymeníte, áno. Čiže treba si určité priority, že či mi to naozaj stojí za to. Či to, že ja neviem, netravím čas s rodinou
nevidím svoje deti vyrastať, netrávim čas s priateľkou napríklad, alebo podobne, či to stojí za to, aby som sa zničil kvôli niečomu, čo vlastne, a o to viac, keď to nie je moja firma, keď pre niekoho pracujem, o to viac by som teda odporúčal prehodnotiť ten vzťah k práci, lebo tam vlastne stále zarábate na niekoho a nie na seba. Kto sa na vás potom vybodne stejne. Presne tak. To je vlastne aj študentom, keď som vyučoval na univerzite, tak im som tiež vysvetľoval, že nikto ten život nebude žiť za nás. Nikdy nikto. Môže prísť niekto, stále sa nájde niekto, kto bude hovoriť, že takto by si to nemal robiť, alebo rob to takto, alebo proste mal by si sa viac snažiť, alebo mal by si s týmto smerom, to robíš zle. Lenže v konečnom dôsledku, keď budem mať, ja neviem, založím si rodinu, tak ani ten môj najlepší kamarát na svete sa o ňu nepostará, budem to ja. Alebo keď budem mať 60 rokov a budem sedieť niekde na terase, a budem premýšľať nad svojím životom, tak potom zbytočne budem hádzať vinu na niekoho iného, že možno ten chlap ma zodral, alebo kvôli nemu som nevidel, ja neviem čo, alebo tam som sa dostal. A to je čisto naša chyba, individuálna. Potom si môžeme my byť hlavou o stenu a ľutovať tie veci. Čiže je to len o tom. To je fajn. Možno ja som mal, na jednej strane to bolo také, že vyhorel som príliš mladý, na druhej strane som vďaka tomu príliš rýchlo dospel. Čož aj tak sa nájdú, aj v súčasnosti nájdú ľudia, ktorí mi to vedia vyhodiť na oči, že jednoducho som na svoj vek až niekde mentálne veľmi, veľmi ďaleko a niekedy príliš vážny pri niektorých veciach, ale ja osobne to ako berem také plus trošku, také maličké plus, ktoré mi to dalo. Jsi něco prožil, takže prostě můžeš o tom prostě, to je takový to, co těžko jako člověk sdělí, ale presne tak, to je, vieš, to je. Takto, ľudia o mne vedia, že ja napríklad nerad čítam motivačné knihy, ale také tie štýle, že vydrž, vykonaj a ja neviem čo ešte a ono to príde, šťastie príde, lebo to sú, väčšinou o tom rozprávajú ľudia, ktorí reálne o tom úspechu nič nevedia. To sú ľudia, ktorí žijú z toho, oni žijú niekde v turizmovom byte, niekde, popri tom píšu knihy o úspechu a na tom zarábajú, ale sami reálne ako ten úspech nikdy nezažili. A veľa ľuďom to a ja chápem, že pre niekoho je to možno inšpiračné, že je proste mentálne tak nastavený, že mu to pomôže v danej chvíli, ale ja sa na tom vyslovene smejem. Úplne, aj keď vidím tie motivačné prednášky tých rečníkov niekedy, ako oni tam prídu a potom si pozriem niekde niečo a zistím, že má nedoplatok na sociálnej poisťovni alebo niečo alebo že má jednu maličkú firmu, kde ani poriadne sídlo neexistuje. Proste to je úplne také. Čiže aj z toho dôvodu väčšinou by o takýchto veciach mali rozprávať ľudia, ktorí si to reálne zažili. Aj kvôli tomu mám trošku problém napríklad s tými, čo sme sa bavili o tých psychológoch alebo psychiatroch. Netvrdím, že všetci sú takí, ale určite sa nájdú takí, ktorí jednoducho o toho vedia, len že sa to naučili niekde na škole. Že aj idú mi teraz radiť. Ja som mal to šťastie, že som sa naozaj dostal k kvalitnému človeku, o ktorom som vedel dokonca, že si to sám prežil. Čiže on presne vedel, ako sa má so mnou rozprávať. Čiže možno aj to, že overiť si toho človeka, lebo mudrovať vie každý. To je niečo, si prečítam a viem. My jsme se spolu bavili o tom, že natočíme taký bonusový obsah právě k tomu, jak dát první pomoc nebo jak přijít s první pomocí pro sebe při těch prvních příznacích vyhoření a vlastně i jak si nastavit work-life balance. To znamená, pokud naši posluchači chtějí, tak ať se podívají na patreon.com /vím jak, kde se vlastně bavíme ještě o konkrétních návodech k tomuhle tématu, kde jsou třeba osobnější otázky. Takže tam můžu odkázat naše posluchače. Já teď malinko ještě to překlopím do toho firemního prostředí. Jo. Jak vlastně správně a efektivně vést ten tým, aby ho to vyhoření nezasáhlo? Protože to už není jako jen o tobě, teď máš nějakou zkušenost a teď ten tým. Takže co s ním mám já dělat? Já se poslouchám, jsem ten posluchač na druhé straně. Poraď mi. Jasné. No v prvom rade je treba ten svoj tým naozaj brať ako tým. To znamená, že nebrať ich ako podriadených zamestnancov, ale vlastne aj keď takíto ľudia sú vo firme, že sú to podriadení zamestnanci, mal by každý nejaký osvietený líder, ak sa tak chce nazývať, pristúpať k týmto ľuďom ako k parťakom, ako ku kolegom, pretože je to aj z toho psychologického hľadiska, že ak niekomu pristupujete takýmto spôsobom, tak reálne mať k nemu bližšie a tým pádom vám aj trošku viac na ňom záleží. Je to typické. Záleží vám viac na rodine, než na nejakom, človeku, ktorý vidíte niekde na ulici. Čiže aj ten mentálne nastavenie toho, ktorý ich vedie, je dôležité. Ja napríklad v rámci našej spoločnosti si na tomto dávam naozaj veľmi záležať a
Ja to napríklad robím takto, že ja sa o nich naozaj veľmi zaujímam. To znamená, že ak vidím, že ten človek napríklad nestíha s niečím, alebo sa nedodržujú termíny, alebo ja neviem, proste vidím, že je podráždený na nejakom videokole, alebo s ním nie je reč, tak namiesto toho, aby som jednoducho ešte pritvrdil, tak sa ho spýtam teda, že či nemá nejaký osobný problém, zdravotný problém, či sa chce o tom porozprávať. To neznamená teraz, že vy musíte úplne riadiť život svojim kolegom a podobne, ale minimálne to, že sa o nich začnete zaujímať nejakým spôsobom, im pridá na psychickej pohode, lebo vedia, že aj keď náhodou sa niečo nepodarí, tak samozrejme bude to treba riešiť, ale ak sa to nestihne, tak svet sa nezrúti. A ak na to bude adekvátny dôvod, teraz hovorím o adekvátnych dôvodoch, tak nikto nebude na nich nejak extra zlý. A druhá vec sú procesy. Ja som veľmi procesný človek, to znamená, že tie procesy myslím v tom slova zmysle, že jasne nastaviť napríklad každotýždňové porady. Úplne presne, že dohodneme sa, bude to, ja neviem, v pondelok ráno alebo v nedeľu večer napríklad, OK. Nemeniť to, nastaviť tie termíny tak, väčšinou napríklad, ja keď delegujem úlohy, tak to nie je tak, že poviem, ale väčšinou sa pýtam, nie väčšinou, takmer vždy sa pýtam, že kedy to vieš. Tu máme deadline, kedy to ty vieš najlepšie, ako si na tom, povedz mi, kedy to vieš. Lebo svet sa nezrutí, pokiaľ naozaj nejde o niečo, čo musí byť, no vtedy si to uvedomí každý. Áno, že to musí byť vtedy, tak to proste spraví. Ale v takomto prípade je fajn, keď necháte trošku delegácie, minimálne toho času na tých samotných kolegov v tíme, že im teda poviete, OK, lebo opäť z toho psychologického hľadiska je tam aj z ich strany väčšia zodpovednosť. Už keď som to ja navrhol, tak by som to mal dodržať. Na druhej strane nie je to také direktívne. A je to opäť o tom, že sa snažíte s tým človekom nejakým spôsobom skôr kooperovať, než fungovať na báze ja som hore, ty si dole. No a nepracovať cez víkend. A neotravovať ich cez víkend. Ja sa to naozaj snažím takto robiť. Na jednej strane, ak máme termín a ten človek to jednoducho nestihne spraviť napríklad do piatku, tak ja samozrejme mu nemôžem riadiť time management a povedať mu, no OK, tak ja neviem, posunieme to teraz o 5 dní len kvôli tomu, lebo sa niečo stalo, ak je to veľmi dôležité, tak samozrejme, bohužiaľ, ten človek si bude musieť sadnúť k tej práci cez víkend, ale na druhej strane, keď som prišiel na to, teda, že sa to stalo, tak som s tým človekom si sadol a povedal som mu, pozri, tak skúsme to spraviť tak, že keď sa ťa niečo takéto spýtam na budúce, že kedy to vieš urobiť, tak neodpovedaj mi hneď, počkaj, kým doriešime iné veci, poriadne si to premysli, aby si nemusel robiť cez víkend a tak mi to daj vedieť. Ja na to pomerne dosť dbám a aj keď cez víkend napríklad komunikujem s mojimi kolegami, tak to je mimo firmy. Myslím, že im napíšem, že ako sa majú, ako je doma, aj keď s nimi idem niekde von, naozaj sa snažím s nimi nekomunikovať. A niekedy je to fakt ťažké, lebo proste sa bavíte pri pive. To vrací, že? Proste... Áno, proste presne tak, ale už sme tak nastavení, že buď to zastavím ja, alebo to zastavia priamo oni, že povedia, že nie, nejdeme sa o tom baviť a vyslovene nahlas, úplne nahlas si to takto povieme, že nie, koniec, bodka, ideme sa baviť o ničom inom a ideme o ničom inom. Čiže asi určite takto. Ten osobný kontakt, tá starostlivosť, tie procesy úplne presne naviňajkované. Myslím v tom zmysle také tie záchytné body, že aha, vtedy budeme riešiť to, vtedy budeme riešiť to, vtedy budeme riešiť to a nepracovanie cez víkend. Patříte k tomu work-life balancu? Jak to udělat, abych ten work-life balance s tím týmem nastavil dobře? Je tohle k tomu patří? Je tam ešte niečo? Tak ja to napríklad, ja sa snažím tým svojim kolegom pomáhať aj v rámci toho, že väčšinou okolo 6. hodiny večer je posledný moment väčšinou, kedy ich kontaktujem, ak niečo potrebujem. Oni vedia, že ak by mi aj neodpísali, alebo jednoducho nezareagovali, že ja im už nebudem písať. Ako stalo sa mi, že proste mi niekedy napísali o 9. sami od seba, že niečo, tak fajn, tak akože som odpísal, ale vždy som sa to snažil spraviť tak, že buď OK, fajn, zajtra to doriešime, alebo vlastne pri jednom z bývalých kolegov som bol aj trošku zlý, keď som už priamo povedal, že nemôžeš mi jednoducho písať o 10. večer takéto veci, chod sa vyspať, alebo ja úplne som sa cítil tedy ako nejaký otec alebo niečo podobné. Čiže, ale to je zase ten úprimný záujem o to. Čiže nastaviť to tak, že presne, pomôcť im nastaviť to tak, že nastavíte presnú hodinu, aspoň ja to takto robím teda, že kedy s nimi riešim ešte nejaké veci, potom končím a rozprávať o tom. Napríklad my keď sa bavíme, keď máme víkendové porady, napríklad my sme si práve kvôli tomu,
strategicky nastavili napríklad tímové porady na nedeľu večer. Niekomu to môže sa zdať, že môže v nedeľu, hej, lenže keď sme to mali v piatok a my máme každý popri tom ešte svoje veci, okrem toho, že sa venujeme firme, tak proste máme iné projekty, iné práce a tak ďalej, tak ale že bolo to super kvôli tomu, lebo proste potom cez víkend akože free, dodržovali sme termín, ale po niekoľkých mesiacoch som si uvedomil, že tí ľudia sú mega vyčerpaní, keď proste prišli o 5. večer ešte riešiť nejaké firemné veci. Nepalilo nám to. Mnoho vecí sme sa zavolili doriešiť, že my sme proste skončili. Ja som si o 9. večer spomenul, že ty vole, my sme, toto sme mali, to je hlavná vec, ktorú sme mali riešiť v podstate, že celý týždeň som na to myslel a my sme ani sme nezakúpli o to. Čiže som navrhol teda, že nie, tak to posuňme na nedeľu večer s tým, že budete mať väčšiu psychickú pohodu po víkende, v nedeľu večer aj tak málo kedy už v našom veku pôjdeme niekde žurovať alebo niečo, keďže v pondelok sa pracuje, čiže väčšina z nás je vtedy doma. A je to úplne o inom. Naozaj len to, že som posunul ten meeting z piatka večera na nedeľu večer na nejakú 6. My sa dokážeme baviť aj napríklad 2, aj 2,5 hodiny, aj 3 a preberieme všetko a ideme odtiaľ pred s tým, že OK, bolo to produktívne, bolo to super, boli tam super nápady, ešte si to vieme potom aj rozvrhnúť presne na celý týždeň, keďže každý má svoj kalendár, tak vieme, že OK, tak tu na tu dáme. A reálne môžem povedať, že tí ľudia sú spokojnejší. Ja som si to všimol, lepšie sa s nimi komunikuje a dokonca mám pocit, že sa nám aj lepšie podarí dodržiavať tie termíny, ktoré si sami stanovíme. Ja som na to dosť háklivý, keď sa nedodržujú termíny. To je zajímavý, to je jako zajímavá kombinace. Ano. Vlado, já ti děkuju, že jsi tady byl. Já vlastně naše posluchače ještě pozvu právě k patreonu.com/vím jak, kde se budeme bavit o tom, jak si dát první pomoc při příznacích vyhoření, nebo jak s tím pracovat, nebo jak se nastavit work-life balance, tak aby mi to fungovalo. Takže tam se na to ještě podíváme, kdo bude chtít jako zájemci. Já ti moc děkuju, že jsi přišel a že jsi zazdílel, řekl bych, docela intimní téma a že si dal i tipy, rady, doporučení vlastně našim posluchačům. To je velmi cenný. Já bych o tobě vlastně řekl, že ty jsi došel k jistému životnímu osvícení nebo nějaký takový lidskosti, jo? K tomuhle, což je jako vlastně zajímavý. Môže. Ďakujem. Ak je to tak ja neviem. Ako hodnotiť samého seba, samozrejme, určite som sa zmenil. Veľa ľudí mi to povedalo a veľa ľudí to ocenilo. Niekedy som nebol až tak ľudský, pretože ja som človek, ktorý častokrát povie veci priamo na rovinu a niekedy som to až preháňal, by som povedal. Teraz netvrdím, že som úplne, že chodiaca empatia, ale oveľa viac s tým pracujem a naučil som sa počúvať. To je hlavné také, že a mám iné priority. Super. To je druhá vec. Čiže ak to tak je, ak to aj ty tak vidíš, tak sa teším, malo to zmysel aspoň nejaký. Vlado, děkuji, že jsi přišel do podcastu Vím jak. A já děkujem. Pokud chcete, aby se velké změny ve vaší firmě povedly, spojte se se mnou a pomůžu vám projít všemi úskalími, ale i celkovým nastavením změnového procesu. Jestli pro vás byl tento podcast užitečný, dopřejte prosím jeho přidanou hodnotu i ostatním lidem a sdílejte ho na sítích. Odebírat nás můžete na Spotify, Google Podcast, Apple Podcast. A já se na vás těším u další epizody podcastu Vím jak, nebo u vás ve firmě, kde vám změny pomohou naplnit. Ahoj a ať se změny ve vaší firmě povedou.